Milan, prosím ťa, tú zmluvu na ten byt na grunte, zmluvu o sprostredkovaní si už robil, čo som ťa žiadal v piatok? No, chystal som sa ju urobiť, ale sa tam vyskytol jeden problém. Jaký problém? Tak majiteľka okrem teda bytu vlastní aj teda nebytový priestor, pivnicu, ale teda nemajú vo výlučnom vlastníctve. Ale má tam pivnicu, parking a byt. A byt a parking je vo výlučnom vlastníctve majiteľky. Áno. Ale tá pivnica je iba v podielovom spoluvlastníctve. Jak v podielovom? A kto je tam ďalší majiteľ? Je tam nejaká tretia osoba. Tretia osoba? Až mi o tom nevravela nič. Vieš čo, tak volal som jej. Volal si jej? Volal som jej, lebo teda potreboval som si to prezistiť. Nevedela o tom, sa priznala, ale tak poprosil som ju, aby si to skontrolovalo vo svojej kúpnej zmluve. Na základe ktorej kúpila tento byt. Tak vravela, že sa na to pozrie, že mi dá vedieť. A dokedy ti má dať vedieť? Zajtra sa mi ozve. Dobre, tak pozri na to, nech tu máme v poriadku, nech to môžeme zašprdávať. Dobre, díky.